Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 13 nápoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Ktorý obrazec je rovnaký? Také L-ko to musí byť. L-ko máme tu a tu je ten druhý koniec, čiže jednotka. Súdnu moc vykonávajú všetky súdy. Epidermis je pokožka. Hlavné mesto štátu Colorado, Denver. Čo bude miesto toho Bogna? Treba zistiť, aký tam je vzťah. B je druhé písmeno. G je 7. A N je 14, takže to treba vynásobiť. Takže G to je 7. Takže keď to vynásobíš krát, no to už je veľké číslo. BGN, že by to bolo opačne GNB. Takže takéto tu nemám Bčko. Tam by to šlo pri Dčku. Takže BGN, napíšem si to dvojka. 7, 14, no tam by to šlo, D je 4, 4, J je 10, a R je 16, 17, R je 18, tam už to nejde, 4, 10, 18, keď tu dáme dokopy 23, tu je 32, 23, 32. No, G vieme, že je 7, no je 14, a čo tam dať? Dvakrát 7, to ide pri prvých dvoch, ale 40, to nepasuje. 14, súčet po slepcoch. 6 a 7 je 13, 9 a 14 je 23, 10, 18, 14, 18, 32. Keď tu akože o 9 naraz, 41, 28, také veľké nemáme. Sice máme. Keby som 41 minus 21 je 20. Ešte musím 20 pridať. A 20. písmeno a prst je to. To tu je 20. písmeno. Dáme na povedu. A je to dvojité V. To teda netuším prečo. O prst U. Oba dvojité V je 21 a 23. Tam dokopy 21 plus 23 je 43. Že by, aby to boli čísla idúce po sebe. No, možno. 2 krát 3 je 6, krát 1 je 6, krát 3 je 18, krát 0 je 0. Hlavné mesto Keni Nairobi, veľryba plankton. Tuto. No sú to také veľké čísla, dá sa to deliť, keď to vydelím 6. 6 nie. To je 5, to by malo byť také 3 maximálne. Takže keď to vydelím, dostanem na vrchu 3. Spodné sa dá tiež deliť 4. 3, 4. A čo s tými číslami 3, 4 urobiť? Pozrieme si to sem. 98 deleno 7 je 14. 6, 14 minus 6. Takže odčítať to. 3 minus 4 je minus 1. Vydeliť a odčítať.
Žaba, rosnička. Septembri. 30 ročná vojna, 30 rokov. Rozdiel farba. Potom žltá bodka, rukoveď. Takže to je druhá. Na stole nevidím. Stolík, lavička, tretia. Tu tá malba, štvrtá. A tu 5. 5 som našiel. A je ich 6. Čo som ešte nenašiel. 6. 1, 2, 3, 4, 5. A čo je 6? Na stole nevidím nič. Kde je 6. vec? To je to isté. Ostatná malba pasuje dookola. A toto som zavodol tu. Je to sú až dve, dobre, 6. Takže prvá chyba. Rockford nie je tam, dobrodej. 1415. X-ko, keď je to kríž. Tokelau 4. V Amerike nie je. Oxford. Najťažšie zviera. Slon africký. Suchozemské. Tak slon africký. Keď to ščítam, to je 108. 112. Aby to bolo 112, treba 60. Nie, aby to bolo 112, treba 70. 70 je tu, iba jedna je. Nie, dve sú. Tak dáme 100, čo začína menším číslom. Dobre, 6. Hodinky pripočítame 28 minút, dostaneme 21:56 a to je tu. Trautenberg, Ilia Prachaš. Takže nie je tam, je číslo 6, 4, 2. Tam nie je. 2, 3, 8, jedno číslo správne, na správnom. 6, 4, 2, jedno číslo je správne, to je štvorka. Nie, štvorka tam nemôže byť, ani dvojka, takže trojka. Niekde tam bude trojka. Tu je na špatnom, tu je na špatnom. Takže nebude ani peťka, ani jednotka. Len tam niekde bude trojka a tá trojka bude v strede. V strede trojka je jedine tu. Dčko. Možno, že ako deti. Polostrov Dánsko Judsky. Mona Lisa Paríž a Paríž je Ačko. Myš mu.
Amos, dažďovka, obručkavce. To sa učí až šiestaci. Takže čo tu máme? Dvojka, jedenkrát, dvakrát, dokopy 5krát, 6krát, 6 dvojek, ako 2 na 6 a trojka. Trojka tu je a ešte potrebujeme na 6. Tu máme 3, 5, obyčajná dvojka. Marmeláda, alebo čo, šiška by to mala byť. Jurský park Spielberg. Čo bude na miesto otáznika? 4, 5. Výnos. Ščítať, ščítať. 5 krát 2. 2 krát 6. 5 krát 3. 10 krát 2 je 20. Čože? Čo tam má byť? 36. 10 krát 2. 5 krát 2. 2 krát 6. 5 krát 3. A dá sa to ešte nejako inač. Vrchné za spodným a takto. 2, 6. 2, 5. 6, 6. No ale kto to mal vedieť? Pasli aj tu. Druhá chyba. Takže do kríža to ide. Koktejl, mojito. Mongolsko, Ulaanbaatar. Takže vyjadzujeme jednotku, šesku. Tu chýbajú rožky, zostáva 2, 4, 5. Zlý chvost, zostáva 2, 5. Tu chýba ucho, takže 2. Božena Nemcová bola rodená. Barbora Novotná. Barbora Novotná. Barbora Novotná. Patagónia je v Argentíne. Kopšivnici Tatra. Koľko trojuholníkov? Jeden veľký. Tento sa dá brať ešte veľký, to je 2, 3, 4, 5, 6, aj z druhej strany 6, to je dokopy 12. A teraz môžeme ísť takto. Tento veľký 13, z druhej strany 14. 13, 14. Bočný 15, 16. A sú tu ešte nejaké? 15, 16. 12, 13, 14, veľký 15, 16 a ešte tento 17, 18. Nejako iný nevidím. 18. 16 iba. No ale to sa mi dnes dá. Tento veľký, jeden. Tento druhý. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To isté tu. Je to to isté? Jeden veľký, druhý, tretí, štvrtý, piatý, 6, 12. Potom tento, 13, 14. Tento, 15, 16. A čo som ešte bral? A tento veľký. 17, 18. A oni tvrdia, že iba 16. Tak druhá otázka, ktorá si myslím, že nie je správne. Ten kríž, tam je to dvojzmyselné a tu je to vyslovene nesprávne.
Václav Jebavý, básnik Otokar Březina. Dobre. Toto musím urobiť, ak sa tam vôbec dostanem. Takže kvet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 plus hviezda 1, 2, 3. 8 plus 3 plus sviečka 2, 4, 6, 7. Plus pohár 2. 10, 20. Jane Austinová, pícha a predsudok. Anna Zaňáková, Lucie Bíla. Žijeme len raz, žijeme len raz. Rytmus a Buran, Ego a Burian. Ego a Burian. Žijeme len raz. Dobre. Uvidíme, ako to bude. 4 ťažké. No. Zlato au. No. 88, 89. Pardubice. Dobre. Trhala fialky dynamitom. A posledná, najjasnejšia hviezda Sirius. Dobre. Toto sme potrebovali. Žiarovka Edison, číslo tento 3 na 3, 2 na 3, 3 tam máme, 2 na 2. Potrebujeme 2 trojky, to je 9 krát 2 je 18. Laurentium LR. Čo chýba, keď to ščítam, dostanem to číslo 58 plus 16. Elektrický prúd amper. 2 Ačka minus 2 Ačka minus Ačko je 35. Takže vyzerá to, že Ačko je minus 35. Ačko je minus 35, toto vypadne, minus 35 na druhú stranu, Bčko je 135. 2 Cčka plus 2 Bčka plus 2 Ačka, 2 Bčka bude 270, 2 Ačka minus 70, to je 200, 200 dám na druhú stranu, to je minus 50, C sa rovná minus 25. Som sa nepomýlil, 7 Bčiek, 7 krát 135 odlomeno Ačko, čiže minus 35. Tu môžem najskôr 7, takže na spodu bude minus 5, keď to vydelím 5, to bude plus 27. 27 krát 5 je 135, 27 plus 2 Cčka, to je minus 50 a plus Ačko, to je plus 35. Takže to bude vlastne minus 15, 27 minus 15. To je celkom malé číslo, to je 12. A také to ani nemám. To minus 12. No, niekde som sa pomýlil, napoveda. Minus 42. Sa mi to nechcelo počítať znovu. Na nohy 5 vypadá. Tieto bodky jednotka. 5 jednotka fuč. Prsty dvojka fuč, zostáva 3, 4, 6. Zostáva 4, 6. 4, 6, 4 tu chýbajú. Tie koncovky, Stredozemné more, Atlantické, Gibraltar. Ciferný súčet 8, 9, 16, 21, 25, 32, 43. Biológ
Pavlov. Opäť 3 štvorček, 2, vlastne 1 štvorček je 7, tam sa to vyruší. Je to 1 štvorček je 7. 7 trojuholníkov, 8 trojuholníkov, 9 trojuholníkov, 1 trojuholník je 3. Štvorec krát trojuholník 21, deleno 1, takže elipsa je 1. 1 krát 7 krát 3 je 21. Tento raz to vyšlo. Ticavec najväčší, vraskavec obrovský. Karel Havlíček borovský. Toto nepasuje. Takže 6 kafuč, tu je príliš veľký výbežok, 5 kafuč. A teraz 3, 3. Tu ich je veľa, 4 kafuč zostávajú tieto. 3, 3, 3, 3, 3, 3. Jednotka kafuč zostáva 2, 3. Počkaj, tu ich je veľa. Takže nie trojka. Beringové. To je tichom. Nie je to severné ľadové, ale tichý smrek. Trojuholník, štvorec, päťuholník, šesťuholník, peťka. Rodiskom Antona Nelahozeves. Nelahozeves Antonín Dvořák. Zeves milión, Marco Polo. To je renesancia, nie? 14-16. Tábor Juhočeský kraj. Jednotka ide do trojky a z trojky ide do šesky. Dieru tu nevidím žiadnu, takže šeska. Najlepšia česká hranická. O 12, o 16, o 18, o 20, o 22, 94. Takže ideme na to. 1, 2, 1, 2 a 3. Urvínek mal kolobežku, 60. Teória veľkého tresku, 2001 OSN dostal Nobelovú cenu. Vták nie je netopier, to je cicavec. Dve také, tri vlastne. Jednotka to vyzerá byť. Ilegálna technika, phishing. Svätý Václav. Daniel Difo. 58 Mike Hawthorne. 3x2 je 6 plus 8 je 14. Mám čo sčítať. 3x2 je 6, plus 8 je 14. 3x8 je 72. 9, 8, 4. Štvorka mi tam znova pasuje a je tam trojka. Prečo? 9, 3, 1, 3. 9, 8, 4, 3. Nie je to žiadna mocnina. Trojka, 9, 8, 4, 3, 9, 3, 1, 3. 5, 13,
Neviem, prečo je tam trojka. Stuttgart je v Nemecku. Portugalčina v Brazílii. Nenapísal remark, nenapísal, komu zvonia do hrobu. Toto si mal Hemingway. Švédska vlajka, modrá, žltá. 7, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Druhá mocnina, 4 na druhej 16. Leonardo da Vinci, Taliansko. Kto vynašiel knih tlač, Gutenberg. Aniel Petronel, Ivan Trojan alebo Ivan Trojan. Perun, najvyššie štátne vyznamenanie. Asi ten Billy, Masaryk bude viacej alebo Lev bude viacej. Lev. V nový život, Josef Suk starší. Osemkrát 6,48, dvakrát posledné písmeno, 4x9,36, dvakrát 6,12. Politeistická viera vo Acero Boho. Django Tarantino. William Shakespeare nenapísal Večer dvojkráľovi. Opačný význam antonyma. Červené dvojposchodové autobusy, Eiffelová veža v Paríži. Na Slovensku nežije Rosnica syna, ktorých kufor chýba, farba žltá a bude tam žiarovka. To je dvojka. Planéta Urán, takých 27 by som dal. Písne kosmické Neruda. Amerika, Európa, Atlantický oceán. Čierna laput Nicole Kidman. Portmanová. Jeden život, fuč, škoda. Písmeno CDE, ide to podľa abecedy, stĺpci, žíp, čierna labuť, kidmen, dobre. Väčší počet India. Hejrovský mal prvú Nobelovú cenu v Čechách, zlato AU, najväčšia prehrada je Lipno. Fujifilm je výroba fotoaparátov a filmov. Na samote u lesa. Čo chýba? Bude tam špic, to vyzerá byť toto. A čierne tam nebude. Takže iba špic a toto, že by Bčko. Áno, dáme Bčko. Filozof Platón. Takže jednotka je ťažšia ako dvojka. Takže jeden je menej ako 2, 2 je menej ako 3, 3 je menej ako 6, 6 je menej ako 4. Chýba nám ešte 5, 5 je menšie ako 1 a ako 3, takže najťažšie. Najťažšia je 5, tá čo je najnižšie. Hlavné mesto Brazílie je Brazília. Koľa knieža stalo? Rastislav. Vymeníme otázku. Mačiek, no.
Jedna, druhá, ideme potom ďalto. Tretia, štvrtá, piatá, šiesta, siedma. Osma, deviata, desiata, jedenásta, dvanásta, trinásta, štrnásta. Dobre. USB. C-čko sa tu už dá prihodiť. Aj hore nohami C-čko. USB-C. S ľuďmi, pre ľudí. Komunisti, alebo čo je, dáme komunistov. 94. Neviem. No to je také zvláštne. Človek povedal, že rovnaká farba na bielu. Tu je rovnaká farba a je tu napriek tomu takéto Ačko. Toto dá dokopiť to. Bengalský záliv je pri Indie, nie? Nobelová cena, Seifert. Nikto nie je dokonalý, Jiří Krampol, tuším na Prime, Merkur. Alboránske more. Neviem, či to nie je niekde pri Portugalsku, tak dáme Atlantický. Herec Lucifer. Ežmánek. Šertinej Sloveny. Proces Kafka. Island. Dobre, ešte 5. Master of Rocks. Vizovice. Vizovice. Papier. 4 mesiace. Dobre. Táto rybička z toho to nie, táto z toho to nie. Tieto sú rovnaké. Jedna rovnaká nie sú. Druhá rovnaká. Tretia rovnaká. 3. Najväčšia vychýlka amplitúda. Musí sa vrátiť. Dobre, musí. 28, 39, 49, 51, 55, 56, 58, 66, 75, to je 3, 3 krát 2 je 6. Medzi českých futbalistov nepatrí Kreuziger, to je mal byť cyklista. Mission Impossible, Tom Cruise. Holandsko, Amsterdam. Fairbanks, Aliaška. Dobre, spokojnosť, dosiahol som zlatú úroveň, 8 delíkov by som mal mať, pretože utorok končí kolo.